a súkromné 8-ročné gymnázium 5 bodov. Dobre, takže toľko k štvrtej disciplíne. No a prechádzame k záverečnej disciplíne, kde máme prezentácie jednotlivých krajín. Takže pripraviť v kuchynke si niečo musí učenec, takže nech sa páči, čo môže byť. To dáme na to. Bude stačiť 10 minút vám na prípravu? 10 minút stačí ďalší program. Oni začínajú skôr tým minútu do dôvodu. Takže učenie svojte tam, prosím, nech sa páči. Poprosím doskôr ako pomoc. Môžete veniť. Poprosím vás. Potrebujete si pripraviť niečo z jednou aj vy. Čo potrebujete konkrétne? Všetko máte tu, áno? Vy máte tiež všetko tu, vy máte tiež tam chcete ísť, hej, na chvíľu? Do kuchynky, tak nech sa páči, môžete do kuchynky. Kuchynku zavrieme a my vlastne začneme s prezentáciou tých, ktorí sú pripravení. Hej. Zapri by ste nám ten šporák, obidve tie platne. Nejako som na to nevedela prísť. Maťko, aj vieš uvariť čaj, lebo to nevidí do tej jednej. Toto do mikrovlnky povedz. No, tam musíš si hľadať. No. Ako, ja som, mne sa podarilo zatiaľ zapnúť jedno, ale... Chceme veľký? Ale taký nie takto, taký... Veľký, taký